Nazdar, ja vás vítam u našeho posledného diela na hru Eurotrack Simulator 2 druhej sérii. Moje meno je Miro54 a dnes máme taký krásny deň, máme Mikuláša, takže ideme si zahrať. Dneska bude trochu kratší tento diel, ako sme zvyknutí. Tak, pozrieme, aké sú tu cesty. Cesta je moc dlhá, trochu kratšie, alebo sa mi nedá. 8 hodín. Čo tak ideálnym bolo, tak 7, a tam bolo 7 hodín, 48 minút. A Wien Dresden, 7 hodín, 40 minút. No? Dobre, tak ideme s týmto. A zase ideme so Scaniou. Takže my so Scaniou teraz vlastne už ideme tretiu časť so Scaniou. Minulý diel sme boli so Scaniou aj predminulý diel. No, a tá otázka, čo som dal minulý diel, že aká séria ide po tejto sérii, takže bude to séria. A prečítam, že bude to séria Simsu. Bude to séria Simsu. Tam, čo mám vytvorené toho svojho Simíka. Už si ani nepamätám, ako naposledy skončili. No a prší nám. No a pozeral som sa na tú stránku, keď tam bude snežiť. A bolo tam, že pripravuje sa. Že bude aktualizácia na sneh. Tak možno tretiu sériu ešte, ak stihneme tak v januári. Lebo cez Vianoce nebudem natáčať. Možno občas nejaký diel. Nejaký špeciál. Tak špeciál určite bude nejaký. Na Silvestra alebo na Vianoce. Určite, ale neviem čo. Prehľadám prichystať. Či nejakú inú hru, čo sme nehrali, alebo nejaké video, alebo ja neviem, ja budem spievať, alebo hoci čo. Ma napadlo, a pozeral jeden let's player. On na Vianoce dal si karaoke a natáčal ako spievať nejakú pesničku, ako napríklad Tichá noc alebo také tie koledy, tak to ma napadlo, že by. Alebo potom by som spravil také video, kde sú že moji najlepší priatelia. Hej, to ma tiež napadlo. To by bolo, uvidím, ale no. Idem mi dopredu, máme sa len Mikuláša. Hej, za 18 dní sú až Vianoce. Hej. Ale necháme to tak, ale by ste mohli mi napísať, by som sa rád, keby ste mi napísali, že čo, či to, alebo to. A keď náhodou vám nepôjde napísať do komentu do YouTube, tak na moju facebookovú stránku si nájdete Miro Talčík, tak sa mi zdá nejak. Ale to je jedno. Už bolo dosť rečí, ideme. Kam to ideme? Ani sa pozerať sa mi nechce. Čo tam máme? 7 hodín, no. Dobre, no a v Simsovi tam nás čo také čaká. No. Ale neviem povedať. Viem, že tam pracujeme toho vojaka. Ja aj počkať. Viem. Hľadanie priateľky nejakej. Áno, pôjdeme do nejakého klubu a tam skúsime nejakú priateľku. To bude sranda. No, dúfam. A teraz som pozeral, furt sa nerozbehla tá séria, ako som očakával, ale mne to nevadí. Nech to je ako to je. Mali každé video už o série dá 20 nad 20. To ma teší. No aj som rozmýšľal, ako ste vraveli, že na GTAčko 5 či budem natáčať, ale ja to na počítači nemám. Ja to budem mať na Playku 3. Len neviem, ako mám dať, aby sa mi natáčalo
ako na telku, na plejko. Lebo uvidím, no. Či akú kameru, lebo aj napadlo, že by som to skúsil na mobil natáčať. Ale to nebolo také dobré. Som na mobil natáčal, potom som dal cez ten mobil do počítača. A tak som to dal tam nejako, neviem, uvidím ešte. Bolo by to dobré, lebo tam mám veľa hier. Čiže by som veľa natáčať hokej, Fifu, Max Payne 3, potom Far Cry 3, GTA nejaké, veľa hier, no. Aj by sa vám to podľa mňa strašne páčilo. Ale neviem, no. Neviem. Ako to pôjde. Avšak. Nejako to dáme, uvidíme. Nakoniec pôjde, tak nie, no. Bol by som strašne rád, keby natáča akože to telku, ale... Aj, bože, som... Lebo ideme dávať pozor, aby sme jasne nenabúrali. Ako teraz každé 3 úseky, čo sme hrali, som furt jasne nabúral. Samé šmiky alebo zatáčky. No. A ešte mám inú novinku. Je môj kamarát z Česka. Možno poznáte, on je let's player. Jakub Opolský. On si sa mi zdá, že už má alebo bude mať svoj vlastný server na Minecraftu. A povedal, že to tak spojíme. Že budeme natáčať. Hej, ujha! Ty vole! Som ho na jednom kolese, alebo ako. No, že budeme natáčať akože on. Na svojom servere budeme hrať ako my dvaja, alebo koľko budeme. A to znamená, že bude on natáčať. Tu ten server, kde hráme raz ja a tak. No, poznáte, on tiež let's player. My sa vlastne spoznali. Neviem. Na jar? Tak nejak. Lebo my sme spoznali, že ja som hrával hokej na plejku. A som si vytvoril si účet a hrávam online. No a tam on poslal správu, že či nejdeme hrať. No a ja, že dobre, tak sme 2 dní takto hrali. No a potom tretí deň sa ho spýtal, že či nemá Skype. A on, že hej, že aj ja mám. Tak on mi napísal mi jeho meno na Skype. No tak začali sme si volať, hrali sme aj s jeho bratom. No vlastne sme sa vlastne spoznali. A teraz väčšinou tiež hrávame spolu. A tak. Koľko máme ešte? 5 hodín. Ej, to... No super. Kurňa. Neviem sa sústrediť na to. Dúfam, že ma teraz neprekvapí nejaký Mikuláš. Lebo je to neskoro už. Že by zrazu, že... BOOM! Aby sem prišiel. To by bola sranda celkom. No. A po Mikuláši máme už potom... Vínoce, Veľkonoce. Veselé Veľkonoce. No to ako ubehol tento rok už. Ej. A z kopec som sa tam nedostanem. Už čas nabúram, už to vidím. Už
To taký pocit mám, že nabúram za chvíľku a... Bude zle nedobre. Ej, idem prebiehať. Nevidím, a nejdeme hyť akurát auto. A tieto cesty zase jednosmerky. No tak dvojpruhové tak nenávidím. Tak ja dochodiť. Teraz tam ako vidím na tej mape, alebo GPS, tam také tie cestičky už idú. Tuto máme nejakú rieku, neviem akú. To je Dvách, Dunaj, neviem. Kto vie. Tu je nejaký potok alebo jazero. Ujha. No tak. Tohto budeme obiehať, lebo ide jak iba nasrané. Aj keď viem, že tam má výbušninu, lebo tento tovar to je výbušnina. Tak si nepredbehneme. Toto tvar poznám. No áno! I debil. Zabrzdí prudko ja. Ach bože. Debil. A teraz... Už ja tam vidím Škody Fabie. Čo asi hovorí, že asi sme v Česku. No to vpravo, tam bolo rozhodrené. A tam som pozeral, že tam sa chystá robiť také mesto. V Prahe sa mi zdá, ak sme v Prahe. Ale no, neviem, či je v Prahe, či je toto Odo. Pardon. Ale že má sa robiť nejaké mesto v Česku nové, ako v tej hre. Že bude tam, je tam Praha, Brno a asi tam ešte spravia Ostravu. Či aká to volá, neviem, Ostrava, tak nejak. No a potom ešte by malo pribudnúť nové mesto v Nemecku, v Taliansku a je to ešte, bože, a už neviem spomenúť. No. A na Slovensku tam by nič nemalo byť nové. Ujha. No sorry, more. Nemala si tam zavádzať. A na Slovensku žiadne, alebo dobre keby tam spravili ešte dali by tam Košice, alebo Banskú Bystricu, alebo Považskú Bystricu, ne? No dobre, no. Len... Uvidíme, no, či spravia tam či nie. Teraz pôjdeme nejakými cestičkami, ako chujovia, alebo neviem prečo, nemôžem ísť cez diaľnicu, že? Išiel som chvíľku cez diaľnicu, chvíľku, ale na začiatku. Dve a pol hodiny to zmákneme. Som takú kratšiu vybral cestu. Väčšinou dávame si 8-9 hodín. Už ako vidím, už sa blížime na diaľnicu. Ak dobre vidím na GPS-ku. Čo? V jakom protismere? No, pozajte ma. Neviem čo, ak ste videli, že som v protismere, akože nešiel som v pravom pruhu, ale on tak v strede bol. No a dali mi za to pokutu, no. Nevadí. No dobre, ideme na diaľnicu, ako dobre. Smer Praha. Uj. WTF. No a teraz idem, čo ja robiť, mi povedz. No nič.
No, dobre, som zastal. No, uvidíme. Chcem dať trochu malú pauzu v Prahe. A mám tu krvý objazd zase. To mám strašne rád. Tak sme museli ísť cez Prahu aj. A nás opravili. A ideme do Viedne. Tak som dobre zistil. Nie, tak do Dresdenu. A neviem, kam ideme, to je jedno. Ale viem, že za hodinu. Dajme tomu, že hodinu sme tam. No a tu je červená. Ach bože, a ja vás môžem pozrieť friť. Celú Prahu. Akože proti nemám, ale tak. Tak. Ha! Ani dali pokutu, mi dali ani. Hej, kamion, ty sa brzdi človeč. Hej! To on? No, super. Díky more. A z oktávka. Ty kokos. Začneme s oktávkami a skončím s oktávkami. Tomu sa vraví, neviem ako, ale je to tak. Tak sa začne, tak sa aj skončí. A ideme na ďalší kruhový objazd, ako vidím. Ako dobre. No tak. Dobre. Teraz nás na diaľnici. Ako dobre. Bude tak jasne, že to je lepšie, keď viete, že môžete ísť do druhého pruhu a zase naspäť a tak. Ja furt tam jednom byť. A ešte sme furt myslím, že ešte sme neprešli hranice. Ach, prejdem ich asi. Neviem, to je jedno. Ty vole, aký pekný most, alebo čo to je? Niektoré veci to hre ja mi páči, sú úplne do detailne spravené. Napríklad nejaký ten, čo je most je v Prahe, tam Bratislava, čo tam je ten most, bratislavský most, hore tá reštaurácia, to tam je úplne dobre spravené a tu je semafor. Či nie semafor, ale merač rýchlosť a som zabrzdil a nemám pokutu. Že fakt niektoré detaily sú úplne dobre spravené, niektoré zase ani nie. A čo už. Má fakt najviac ma tu hnevá ten sneh. Niekde ja čudujem, tu také ceduly, to SOS, že netrafím to tým zadným zrkadlom, to netrafím. Mám chuť to trafiť, no. A nikdy mi to nepodarí. To budú blízko hranice, podľa mňa už. Už to nám aj cítim tie hranice. Uvidíme. Áno, hranice. Tak už sme v Nemecku práve. Práve teraz. Práve teraz sme v Nemecku, pri nemeckej hranice. Nemôžu nejakí policajti naháňať, lebo sme prešli štátne hranice. Čo to je pravda, že to musí byť sranda. Dajme tomu, že na Slovensku nás hľadajú, ako nás naháňajú a vy prekročíte napríklad tie hranice a už nejdú za vami oni. A odlučujeme. Ideme dole. Sorry, more. Nevidel som ťa. Ejha. Nedostal som šmík. Dobrý, more. Furt žijem. Tento sa to na mňa tiska, keby sa to mňa zabuchlo. To je dáv? No, dáv to je. Tam mám. Už nám tam tak veď tá vlajčka červená. 50-ka. To víš. Tramery a tramery. Scania.
Guten Tag, no ty vole. Sorry. Ja vás môžem osrať z vysoka. Nevidel som ho. Ani toho som nevidel, I'm sorry. I'm sorry. Červená, ja som videl, ja vidím žltú ešte. Ani nedali mi pokutu. Ani teraz. Ideme zahýbať, akože, či to pomôže. Pomôže! Dobre. A bočíme. Brzda. Doľava. No ale plyn more daj, ja dám, nie? Je dobre? Áno, idem. Dobře. Enter. Znesiteľné, WTF. Dali mi len 4000. Zo 7000. Dobre, no. Tak ja s vami lúčim. Dúfam, sa vám tento diel páčil. Celkovo celá séria sa vám páčila. Ak vás táto séria páči, tak spotajte prvú aj ostatné série. Ja sa vám teším na druhú sériu. Druhú séria bude Sims 3. Budeme pokračovať v nej. Sa majte a užívajte si Mikuláša. Čaute. Eu vim devolver o seu sorriso, favela. Leve e solta pra cantar. Nunca esquecer como sua paz é bela. Na força pra continuar. Eu vim devolver o seu sorriso, favela. Leve e solta pra cantar. Nunca esquecer como sua paz é bela. Na força pra continuar. E eles tentam te convencer que sua sina é sofrer, vendo seus filhos morrer. Não, eu posso entender que pelas esquinas ver suas lágrimas correr e acabar sua fé, vendo homens, barracos e morros sem socorro num lugar sem esperança, nada, sem luz que possa inspirar. Resta buscar o melhor pra construir seu lar, e esse sorriso lindo é o que vai libertar. Eu vim devolver o seu sorriso, favela.